Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš coiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC24 coiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Čauko ľudia, vidíte pri ďalšom videu na našom druhom kanále FUZY EXTRA. Dneska tu máme konkrétne stredu. Ideme sa pozrieť, čo nás čaká v rámci kontentu a pozrieme sa aj na nejaké tie líky ohľadom SBTčok a Objectives, ktorá nás čakajú v blízkej dobe. Čiže v prvom rade v Objectives. V Objectives vyzerá, že pripudlo šampióni jedné zemne Portugalsko. Takže tento raz to je Portugalsko, predtým to bolo Argentina, predtým to bolo Anglicko. Máme tu tento tu Champions bonus, kde musíš hrať túto víkendovku s full portugalským tímom. Dostaneš 3x83 plus pack, dostaneš Ruja Patricia za odohranie 6 zápasov, Path to Glory, karta, ktorá sa ešte môže upgradovať, a Double 84 plus pack. Ďalej 10x83 plus, 2x85 plus, 20x83 plus, 5x84 plus, 10x84 plus a 2x86 plus. A za to všetko dostaneš tohto tu Gabriela. Path to Glory, ak to chápem správne, že? Cesta ke slavie, je to tak. Path to Glory karta. 190 cm, strední vyšší work rate. OK. Pace v pohode, prihrávky dobre na stopera, dribbling OK na stopera, obrana veľmi dobrá, fyzická sila solidná. Jo, čiže je z Brazílie, má samozrejme veľkú šancu na Počkaj. Prečo je to, že cesta ke slávie, ale má tam napísané, že čisté konta? Lebo ak je to Path to Glory karta, tak by sa mala upgradovať podľa výhier Brazílie a nie podľa výkonu Gabriela samotného, čiže som trošku zmetený. Hovorím, ak je to Path to Glory karta, tak má samozrejme dosť veľkú šancu ešte na nejaké tie upgrady. Má 3 playstyle plus, čiže ešte stále môže dostať aj štvrtý, keby... Ak je to teda Path to Glory karta a Brazília by vyhrala 3 zápasy, tak môže ešte dostať štvrtý. Má Block plus, Anticipate plus a Intercept plus. Takže dosť dobrá kombinácia playstylov na defenzívneho hráča. Vyzerá samozrejme dosť solidne. Môžeme si ho potom porovnať s nejakým Militaom. Že či to bude dosť zaujímavé, ale vyzerá fajn. Vyzerá fajn. Hovorím, tá kombinácia tých playstylov a tak ďalej je dosť dobrá. Takže podľa mňa trošku lepšia objektív karta, ako bol naposledy ten Nuno. Dobre, okrem toho. Myslím, že nevyšlo nič tuto, ani v milníkoch, ak sa nemýlim. Keď sa pozrieme do evolúcií, tak dneska asi nevyšla žiadna, včera vyšla, takže odhadujem, že dnes nebude nič. Vyzerá, že nie. A keď sa pozrieme do SBC sekcie, tak popravde neviem, čo tu môžeme čakať. V výkonách nič, vo výzvach nič, v upgradoch vyzerá, že asi nič. Pozrieme sa ešte dozadu. Nie. Je tu tento tu PS, druhý týden, proste proslavte sa tým, druhý tým, pack garantovaný. A chcú od teba 85-ku stotové alebo toc, takže keď to chceš risknúť, tak nech sa páči. Okrem toho nič. A v hráčoch, neviem, či nám dneska niekto vyšiel popravde. Vyzerá, že nám vyšla Little Flashback. OK, zaujímavé. Spomienka oslavujúci jej podíl na postupu Skotska na jeho premiérový Women's World Cup 2019. Je tu na týždeň, má štvoríčkové skilly pevičkou weak foot, vyšší, pravačka 162 cm, EZ, SDZ, SOZ. Až na tú obranu má všetko 90+, čiže celkom zaujímavé staty, hodíš jej nejakú skálu alebo nejaký shadow a vyzerá náhodou celkom fajn. Finesa, žizná prihrávka plus a aj odolnosť voči pressingu, čiže... Vyzerá celkom fajn, ale problémy bude mať hlavne v rámci linkov. Jo, chemistry nebude mať úplne ideálnu. A vraj nám ešte vyšiel nejaký Montiel, toho som asi prehliadol. Jo, vyšiel nám ešte Montiel, make your mark karta. Montiel má 5 výčkové skilly, štúdičkou weak foot, vyšší strední, 175 cm, PO, PKO, pace dobrá, strelba dosť dobrá na krajného beka, prihrávky tiež, dribbling tiež, obrana v pohode, fyzická sila v pohode, dosť taká univerzálna karta. Veľmi zaujímavé, že má technical plus, to neviem, či vôbec nejaký pravý obranca má popravde, relentless plus a whip pass plus, jo. Takže túto kartu chceš zahrať ako ofenzívneho krajného beka. Prípadne aj v zálohe by sa nestratil, keby si ho tam náhodou dal, takže zaujímavá karta, môže ešte dostať nejaké upgrady. Vlastne tuším, že Argentina už má udržané čisté konta, nie? Argentina vlastne udržala 2 čisté konta, čiže to znamená, že táto karta už ako keby asi dostala ten jeden upgrade. Asi hej, asi už môže byť iba 95-ka, ak sa nebyli. Myslím, že táto karta už ako keby ten upgrade má, lebo Argentina už udržala 2 čisté konta na turnaji, čiže asi už ten upgrade ako keby má zarátený. 84, 87 a 88. Možno trošku drahšie, ako by si ideálne chcel.
ale vyzerá to ako relatívne zaujímavá karta. OK, tipujem, že loading screen asi nebude žiadny, pozriem sa pre istotu, ale poďme pozrieť footbin a pozrieme sa ešte aj na líky, lebo je veľa líknutých hráčov, ktorí nás čakajú v blízkej dobe v rámci SBC a Objectives. Čiže Little, Montiel, Gabriel a Patricio. Little vychádza na 73 000 coinov, dostala dosť veľký upgrade. Jo, hovorím, karta je to fakt dobrá, keby to nebola žena, keby akože nebola v ženskej lige a nebola by škótka, že mala by nejaké lepšie linky, tak by reálne podľa mňa táto SBC karta bola fakt super, že ako veľa ľudí by možno po túto kartu šlo. Ale hovorím, problémové sú linky. Statovo vyzerá celkom pohode, keď jej hodí shadow. Playstyle plus tiež nemá najhoršie, takže vravím, ako nedá sa nejak extrémne sťažovať. Najlacnejšia 95 schválne stojí nejak 60 000, čiže ako cena není katastrofálna, jo, ale vravím, problémové budú tie linky u nej, preto si myslím, že ju možno veľa ľudí úplne nespraví, lebo chemistry bude trošku problém. Ďalej tu máme toho Montiela, ktorý vychádza na 250 000 coinov v SBC. Ja si osobne dovolím povedať, že by stal asi trošku menej na markete, jo, nemyslím si, že by stal až toľko, obzvlášť ak už ako keby jeden ten upgrade získal, ak už je zarátaný v tom a môže už byť maximálne iba 95, tak je to také, že... Čiže, hovorím, veľký upgrade, pevíčkové skilly, technical plus je dosť zaujímavý, čiže celkovo ako dobrý, ofenzívny krajný back, jo, v pohode karta, ale možno, že si viem predstaviť, že by na markete stal trošku menej, jo, osobne. Takže tá cena podľa mňa možno trošilinku prepálená, okrem toho relatívne v pohode karta. No a potom je tu tento tu Gabriel, ktorý je teda v tom objektíve. Dostal tam relatívne v pohode boost, jo, hovorím, má podľa mňa možno, že najlepšiu trojicu playstyle plus, čo môžeš chcieť na stoperovi a ešte má šancu získať štvrtý playstyle plus a viacero upgradeov, keďže je to Path to Glory karta. Jo, toto by mala byť Path to Glory karta. Takže je tam ešte zaujímavý potenciál aj na nejaké tie upgrady. Hodíš mu pravdepodobne shadow a vyzerá, hovorím, ako dosť dobrý stoper. Jo, keď si ho porovnáme schválne len tak pre porovnanie s takým Militaom, ktorý stojí nejak 4 milióny na markete, či koľko, jo, 3,6, tak ako reálne není o toľko horší, ako je horší. Je samozrejme horší, ale myslím si, že na objektívu kartu je to relatívne v pohode. Ako minimálne aspoň trošku zaujímavejšie, ako bol ten Nuno Mendes minulý týždeň. Čiže hovorím, táto karta si viem predstaviť, keď Militao stojí 3,6, tak možno, že táto karta by stala nejaký ten milión, jo, niečo na ten spôsob, možno trošilinku menej ako milión, ale podľa mňa má dosť dobré staty, veľkú šancu ešte na upgrady a trojicu veľmi dobrých playstyle plus, takže relatívne zaujímavá karta v Objectives. No a potom tu je ešte Rui Patricio, ktorý je tiež v Objectives, jo, dostal veľký boost, môže ešte dostať ďalší, keďže je to Path to Glory karta a proste hovorím, je to bránkar, takže toľko asi k nemu. No a keď sa pozrieme ešte, hovorím, na nejaké tie líky, tak našiel som túto od Foot Scoreboard, že tieto ikony a hero karty nás majú čakať v blízkej dobe ako SBC alebo Objective karty. Takže môžeme očakávať možno, že jedna z nich napríklad bude aj nejaká Objective, alebo dačo v piatok, keď vyjde vlastne to nové promo, zase proste, že bude sa to točiť okolo ikona hero kariet. Včera sme už pozreli líky na všetky proste karty, ktoré by mali byť asi v pekoch. Tak toto by mali byť SBC a Objective karty. Čiže Mascherano, Gomez, Rooney, Figo, Seedorf, Lizarazu, Shearer, Casillas a Cafu by nás mali čakať ako SBC alebo Objectives. Väčšina z nich, ak nie všetci, budú pravdepodobne SBCčky. Myslím si, že taký Cafu by mohol byť dozaujímavý, Rooney by mohol byť dobrý, ak ho dobre nabústia, Seedorf by mohol byť tiež celkom v pohode, ak mu dajú pekný boost, Figo by nemusel byť zlý, Lizarazu by mohol byť zaujímavý, Casillas, ak nemáš dobrého bránkara, tak môže byť celkom v pohode, ak nebude drahý. Čiže hovorím, je tu pár zaujímavých SBC a tak ďalej. Čiže ak máš pláne niečo z tohto stavať, tak odporúčam teraz v blízkej dobe šetriť fodr, lebo všetko toto by nám malo vyjsť asi v priebehu nasledujúceho týždňa. Jo, už teraz od piatku do budúceho piatku, takže bude teraz jednoznačne čo stavať. Bude toho veľa. Takže tak. Takže toľko k dnešnému kontentu a líkom. Určite som šupnil like, dajte sem odber zapnúť, keď sa pre podobného kontentu a vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. Čauko ľudia.